Modri stále zbierajú podpisy na zaregistrovanie strany. Mikuláš Dzurinda tvrdí, že treba ukončiť chaos uplynulých rokov v krajine a už aj sedí u nás v štúdiu. Vítajte v relácii Doslova. Ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem, že ste prišli. Vy ste koncom marca oznámili, že máte vyzbieraných 5000 podpisov. To bolo tak zhruba pred nejakými 12 dňami, čo je skoro 2 týždne. Lebo za 2 týždne ste vlastne vyzbierali tých 5000. Čiže dnes je to koľko? Koľko tisíc máte? No finišujeme. Finišujeme, nechcem povedať číslo, lebo ja tie čísla nespočítavam, tie hárky. Aj keď podpisy zbieram aktívne aj ja sám. Možno o pár hodín by som toho bol schopný. A najmä by som toho bol schopný v pondelok o 16. hodine, kedy máme týždňové uzávierky. Ale to číslo je už veľmi nádejné. Sme čiže veľmi, sa to. Veľmi blízko cieľa sme. Uh-huh. Však vy to, predpokladám, oznámite, keď ano. To bude nad tých 10 tisíc a pôjdete sa na ministerstvo zaregistrovať. Vy ste povedali aj to, že podľa vás Slovensko má dopyt po novej politickej strane. Ono ale v tomto čase vzniká viac tých politických subjektov. Tak nie je na tej pravej strane už trochu prítesno? Viete čo, často som si tú otázku kládol a tak numericky by sme mohli povedať, že aj áno. Ale keď sa pozrieme na to, ako Slovensko sa vyvíja, čo ľudí trápi, čo ľudia hovoria, to, že chodíme medzi nich teraz zbierať podpisy, to je aj pre mňa stále vynikajúca skúsenosť, pre mladých výborná škola. No, keď sa na to teda takto pozrieme, že kde, kam sme sa dostali a kde by sme sa mali dostať, tak si myslím, že z toho, že ľudia sa chcú aktivizovať v politike, či naľavo alebo napravo, nervózny byť netreba. Skôr naopak. Skôr sa mi zdá, keď teraz chodí medzi ľudí, že politika nepatrí medzi disciplíny, o ktorú by sa ľudia bili. Čiže ľudia nechcú vstupovať do politiky? No, nie veľmi. Ani vstupovať do politiky a tak trošku ako keby rezignovali. Václav Havel hovorieval o blbej nálade v Čechách svojho času. My sme na Slovensku takými vlnami skepsy alebo apatie prešli. Ale zároveň som vždy cítil aj, by som povedal, druhú stranu, takú, ktorá sa nechce zmieriť, ktorá chce zabojovať, ktorá, z ktorej srší energia. Dnes sa mi zdá, že najmä to naše spektrum, ktoré ste pomenovali, to stredopravé, tak trošku je v apatii. To ma trochu znepokojuje a toto bude veľká výzva pre nás od stredu na pravo, aby sme presvedčili spoluobčanov, že sme nerezignovali, že máme čo ponúknuť, že chceme Slovensko zmeniť k lepšiemu. A myslím si, že stále na to je ešte relatívne dosť času. Mm-hmm. Nie je to taký paradox, keď hovoríte, že ľudia sa do politiky nehrnú, ale vzniká tu kopec nových strán? Ale áno, tak život je o paradoxoch. Máte pravdu. Na strane druhej možno ten paradox je len taký zdanlivý, lebo ak ten obraz je taký šedivý, ako som ho načrtol, tak potom sa dá pochopiť, že možno nie masovo, ale sa objavia jednotlivci alebo skupiny, ktorí si povedia, no ale nebudem sa prizerať, je to aj môj príbeh. Ja mám peknú prácu v Bruseli a robím ju s láskou, ale viete, už sa toho nakopilo. Aj formálne, aj na mojich stretnutiach v zahraničí ľudia sa ma pýtajú, čo je so slovenským tigrom. Vy poznáte prieskumy verejnej mienky slovenské, poznáte výsledok Eurobarometra, čo je inštitúcia Európskej komisie z februára. Slovensko je najhoršie vnímanou krajinou spomedzi všetkých 27 krajín Európskej únie. A to je to, prečo potrebujeme novú stranu? No si myslím, že samo sa to neurobi, pani redaktorka. Samo sa to neurobi. No tak budem klásť rečnícke otázky bez záujmu niekoho urážať alebo zatláčať do kúta, zvlášť keď tu nesedí, ale mohutne mi ľudia hovoria, že sa obávajú recidívy pána Fica, toho, čo tu bolo. Naši ľudia, ja neviem, polovnícka chata. Ale na strane druhej je šialené zdesenie z toho, čo predviedla súčasná garnitúra. Čiže zdravý rozum povie, no treba sa pokúsiť o novú energiu. Prísť s novými ľuďmi, najmä s mladými ľuďmi. Myslím si, že to dá rozum, že to tak je. Vy ste pôvodne teda mali vstúpiť do strany Modrá koalícia, z tej už dnes je strana Demokrati. A potom, čo sa toto celé udialo, ste vy povedali, že vymenili nás za Hegerovcov, berieme na vedomie. Urobil podľa vás Miroslav Kolár politickú chybu, keď si vybral Hegera, nie vás? To na túto otázku odpovedia občania. Skoro sa pýtate, dobre sa pýtate, len trošku priskoro. Jediný objektívny adresát, ktorý môže zodpovedať túto otázku, je volič v parlamentných voľbách. Lebo Miroslav Kolár, po tom, čo ste vy teda povedali, že sa vraciate k svojim pôvodným aktivitám a postupne ste teda oznamovali, že idete zbierať podpisy pod novú stranu, povedal, že je šokovaný a sklamaný. Vy ste spolu odtedy hovorili? Nie, nehovorili sme odvtedy.
Hovorili ste napríklad s premiérom Eduardom Hegerom? S týmto ste v kontakte? Áno, s pánom premiérom Hegerom som sa rozprával. Čo bolo témou toho rozhovoru? Poprosil ma, aby bol dôverný. No tak pokúsim sa túto dôvernosť zachovať. Ja som vždy mal zmysel pre rozhovory aj mimo záujem sociálnych sietí alebo tlačových konferencií. Ale poviem vám otvorene, úprimne, to, čo vás zapovedať smiem. Ja som mu ukázal tú zmluvu s pánom Kolárom, ktorú som podpísal ja vlastnou rukou, on vlastnou rukou. No tak som mu vysvetlil, že demokrati vznikajú na platforme podvodu. Toto som mu veľmi priateľsky, pokojne vysvetlil. On si tie papiere aj dokumenty pozrel a potom sa rozprávali o budúcnosti Slovenska, ale to už by som nechal v tej rovine dôvernej. Bola to teda snaha urovnať vzťahy? Tak neviem, či takto to pán Heger chcel postaviť, pretože sa mi zdalo, že veľmi zainteresovaný do toho podvodu priamo nebol. Zrejme aj preto si dovolil ma pozvať. Skôr si myslím, že má záujem o širokú spoluprácu relevantných ľudí, relevantných politických zoskupení. To, taký dojem som si odnesol z toho rozhovoru. Aký je rozdiel medzi modrými a demokratmi? No, tak už som jeden zásadný rozdiel načrtol a nerád o tom hovorím. Keby ste sa ma neopýtali, tak si na to ani nespomeniem, ale keďže ste sa ma na to opýtali, ja to prosto povedať musím z úcty voči tým, ktorí si nás pozrú alebo vypočujú. No tak demokrati vznikli na báze podvodu a my vznikáme najdemokratickejšie, najnoblesnejšie, najelegantnejšie, najpocitnejšie, ako sa dá. Vystúpili všetci tí moji kamaráti, kamarátky z komfortnej zóny. Vystavili sme svoje tváre na uliciach. V sobotu som s nimi zbieral podpisy pred Starou tržnicou. Minulý celý víkend som strávil na východnom Slovensku. Zbieral som podpisy v Prešove, v Kežmarku, v Lendaku, vo viacerých mojich obľúbených destináciách. A myslím si, že viete, Masaryk hovorieval, že štáty vznikajú a aj zanikajú spolu s ideou, ktorá bola na začiatku. To trošku poznačilo aj SDKU. My sme vznikli ako premiérska strana. Dnes mám pekný pocit, že vznikáme tak, že tomu rozumieme, že na začiatku neboli korytá ani bavoráky, ale že sme si zapísali DNA. Na začiatku sme si povedali, kto sme, čo chceme so Slovenskom urobiť. No a tento rozdiel je obrovský. Čiže rozdiel, ako ste vznikli, ale ako strany ste v podstate podobné strany? No na to neviem odpovedať. Ja neviem presne, čo sú demokrati, lebo čítam, a tak sa mi aj zdá, že pán Heger je skôr silno tradicionalisticky orientovaný človek. Nechcem ísť do svetonázoru. Vybavíme najprv demokratov a potom sa vrátime k nám. No ale na druhej strane sú tam vyslovene progresívne orientovaní ľudia. Sú tam jeden samotný Miroslav Kolár a mnohí iní. No, ale pokiaľ ide o nás, o modrých, v tom desatoro si prečítate veľmi zrozumiteľne naše desatoro, naše DNA. My sme takým zoskupením konzervatívno-liberálnym, čo môže vyvolávať otázniky, čo to znamená. No tak pokiaľ ide o tradície, pokiaľ ide o hodnoty, ktorým dôverujeme, no tak sme skôr konzervatívni. To znamená, že dôverujeme tým židovsko-kresťanským koreňom Európy, ale zároveň dôverujeme aj hodnotám sekulárneho humanizmu. Ale radi by sme stále mali aj Veľkú noc, aj Vianoce, aj tie tradície naše stredoeurópske, slovenské, aj kresťanské, aj tie, ktoré sú spájane s tým sekulárnym humanizmom, radi by sme udržali a rozvíjali. V tomto slova zmysle sme konzervatívni. No ale pokiaľ ide o rešpekt voči druhej osobe, o toleranciu názorov, ale povedzme aj pokiaľ ide o ekonomické prístupy, sme veľmi otvorení, liberálni, máme radi konkurenciu, hospodársku súťaž. Ale aj v ekonomike sme trošku konzervatívni, lebo prečítate si v tom našom desatore, že pokiaľ ide o postoj k životu, tak my radšej našetríme a investujeme a trošku sa obávame si požičiavať a prejedať, míňať. To je veľmi charakteristický postoj stredopravých, konzervatívnych politikov a progresívnych alebo lavičiarských politikov. Čiže taký sme my modrí, niečo ako bola naozaj Slovenská demokratická kresťanská únia. Pán Dzurinda, rokujete aktuálne o nejakej forme spolupráce s nejakými inými subjektami alebo stranami? Nie. Musím sa vám priznať, že vyzbierať 10 000 podpisov, pokiaľ nemáte stranické štruktúry, je rehoľa.
obdivujem moje kolegyne, mojich kolegov, lebo ja som už taký starý politický pes, ako mi hovorievajú niektorí moji kamaráti. Ale s akou vervou sa títo 35-38 roční ľudia pustili na námestia, to naozaj obdivujem. Výjsť z tejto komfortnej zóny je nesmierne ťažké. Dokázali to. Takže na iné nám dnes prosto nezostáva ani energia. A aj sme pochopili, že pokiaľ nemáme to svoje ičo, ako hovorieva kolega Schwarzbacher, pokiaľ nestojíme na vlastných nohách, pokiaľ nie sme zaregistrovaní na ministerstve vnútra ako politická strana, tak všetko ostatné prosto musí ísť bokom. Takže tie rokovania sa vlastne nedajú viesť, pokiaľ nemáte stranu, lebo to hovorila v tomto štúdiu aj Lucia Ďuriš-Nikolsonová, že ona zaklada stranu práve preto, že ako s platformou sa s ňou vlastne nikto nechcel baviť. Tak so mnou sa chceli baviť, ale v zásade pani Nikolsonová povedala pravdu. Iné sa s vami budú rozprávať ľudia, keď budete mať svoje vlastné akcie a žetóny, ako keď budete o nich iba chimérne hovoriť, akokoľvek dobrá je vaša reputácia. Ja sa na tie rokovania pýtam aj preto, že pán Macko pred pár týždňami povedal, že pokiaľ sa vám nepodarí vyzbierať podpisy, tak jeho strana ODS môže byť ako nejaký právny základ pre vašu platformu. Či ste s ním napríklad o tomto hovorili? Viete čo, možno niekedy dávno mi to spomenul, ale úprimne, pani redaktorka, nikdy sme nechceli kupovať politickú stranu. Ani môj vzťah s Miroslavom Kolárom nebolo kupovanie si politickej strany. Bola to kombinácia skutočnosti, že Spolu bola členom Európskej ľudovej strany a zároveň hrozby, že voľby budú v máji, v júni alebo v máji. Prosto bolo veľa indícií, že Národná rada 24. januára svojim uznesením rozhodne o parlamentných voľbách v máji a to by sme možno aj tie podpisy neboli zvládli. My sme postupne, viete, tam mladá skupina alebo skupina mladých ľudí, s ktorou robím už viacero rokov, my sme sa postupne dopracovávali k tomu, najmä oni, mladí kolegovia, kolegyne, že chcú do politiky. No a už keď sme sa rozhodli niekedy na jeseň, tak my sme sa pripravovali veľmi systematicky, že naozaj vznikneme tak, ako treba, zberom podpisov. Len do toho prišiel pad vlády, hrozba predčasných volieb, ponúka politickej strany Spolu. Ponúka Miroslava Kolára. A to nás tak trošku zviedlo. Čiže my teraz ani vo sne nás nenapadá rokovať s nejakou inou politickou stranou. Mohol by som sa vám priznať, že máme viacero ponúk. Ale nechceme to. Chceme vzniknúť tak, ako je treba. Rozhodli sme sa pre túto cestu. Myslím si, že sme sa napokon rozhodli správne. Vrátili sme sa z kratšej cesty, by povedal môj otec, lebo skratky neexistujú, ani ľahšia cesta. No a pevne verím, že o chvíľu budeme jestvovať, budeme zaregistrovaní a budeme lepšie zodpovedať a schopní zodpovedať otázky, s kým rokujeme, ako rokujeme, programové veci a podobné. Chápem, ale keď ste povedali, že máte aj iné ponuky, môžete to špecifikovať? Nechcem o tom hovoriť, pani redaktorka. To by som možno... K politike patria intimné sféry a ja som vždy to rešpektoval. Sú to mimo parlamentné strany? Jedna z nich je parlamentná, ktorá mi tlmočila takúto ponuku. Ale už stop. Parlamenta, ktorá prešla poslednými parlamentnými voľbami, lebo tam sa to tiež pomenilo, už že sú rôzne ďalej zástupcovia. Aspoň toto povedzte. Nie. Chápem to správne, že to tak je strana, ktorá prešla parlamentnými voľbami? Sama cítite z formulácií vašej otázky, že ste celkom blízko. Ale viete, ja to nerad poviem, lebo to bolo tlmočené vážnym človekom, ale nie povedzme lídrom alebo líderkou tej strany, ale bol to veľmi vážny telefonát. Je to zápletka, je to perlička, ani sekundu som o tom neuvažoval. Tak aspoň povedzte, že či ste tú ponuku dostali už teraz, keď ste oznámili, že idete zbierať podpisy. Pred 10 dňami. Čiže čerstvá ponuka. Pred 10 dňami. O to viac ma to ešte zaujíma. Škoda, že nechcete hovoriť viac. Za dvermi vám to. Vám to poviem. Vidíte ešte stále potrebu širokého spájania? No jasné. Viete, to, s čím som prišiel na samom začiatku, ten projekt, ktorý som si v hlave vymyslel a predstavil, bol myslený neskutočne čisto. Ja nič nechcem ako osoba, ale som premýšľal, čo s tým Slovenskom urobiť, aby sa mi v zahraničí nesmiali alebo nečudovali, nepozerali sa na mňa ako na nejaké zjavenie. No na strane druhej, pozrite sa, tento politický priestor Slovenska je veľmi taký tradičný, aby som povedal, mnoho ľudí sa hlási k takýmto tradičnejším hodnotám, povedzme, ku kresťanstvu. No, ťažko sa mi v zahraničí argumentuje, že ako je možné, že nemáme jediného poslanca v Národnej rade Slovenskej republiky.
Keď mi ľudia ukazujú články z New York Times alebo Washington Post z rokov 2004, 5, 6, 7, Slovensko-svetový európsky tiger spod Tatier a teraz sa smejú, že tiger zdochol, no tak je to nepríjemné. Čiže toto všetko, myslím si, sú veľmi silné argumenty v prospech toho, že ľudia, ktorí majú blízko k týmto hodnotám, by mali byť schopní prekonať svoje ega a dať sa dohromady. Naviac, ja viete, ja o tom snívam aj preto, že už raz sme to dokázali. Bol som pri tom. Keby sme to neboli vtedy dokázali, viete, aké tesné hlasovania boli aj v kresťansko-demokratickom hnutí? Viete, ako sme sa nenávideli, kresťanskí demokrati, liberáli? Ako sme sa báli? A práve tento príbeh sa teraz vlastne vyťahuje a preto sa vás pýtam na to, či s niekým teda rokujete, keď hovoríte, že je potrebné, aby ste sa spájali, aby ste našli spoločnú reč, ale napriek tomu nikto s nikým nerokuje, tak aký to má zmysel? Možno rokujeme potichučky, možno sme si vybrali prestávku, čo je príbeh môj, aj náš, ale všetko má svoj čas. No, myslím si, že som sa celkom ponamáhal pred 5 minútami, aby som vyargumentoval, prečo je pre nás teraz alfou a omegou, prioritou priorít, sa zaregistrovať? Dobre, teda. Nezmenila sa politika z tých 90. a 0. rokov? Pýtam sa to aj preto, že posledné parlamentné voľby vyhrala strana Olano a vyhrala ich aj vďaka tomu, že natočila to video z predpočiatkovej vily, kde hovorila, že znárodníme, zoštátnime tento majetok a tak podobne. Čiže aj tá kampaň sa zmenila, aj tie témy, aj to, na čo ľudia počúvajú. Ste na takúto kampaň pripravení? Ja myslím si, že to sa zmenilo dramaticky, na čo ste poukázali. Viete, aj ja som prišiel do kampane nielen s tým povestným bicyklom, nielen so sľubom, že vypravím vlak ako železničiar do stanice, ktorá sa volá Európska únia, Severoatlantická aliancia, ale veľmi zarezonovalo ten prísľub, že povedieme ekonomiku tak, aby sa občanom zvýšili dvojnásobne platy. To veľmi zarezonovalo. Samozrejme, nie každému sa zvýšil, a nie za 4 roky. A samozrejme, že mnoho ľudí mi to obuchalo o hlavu, ale tiež podobne ako pán Matovič som sa snažil ľuďom tlmočiť nejaký pozitívny odkaz. No, to je k prvej časti vašej otázky. To, čo sa ale zmenilo a čo je iné, čo ma dosť znepokojuje a prekvapuje, je fakt, že súčasná politika zhrubla. Vy ste veľmi mladúčka a neviem, či mali ste na to čas chuť si pozerať niektoré moje politické diskusie s pánom Mečiarom. My sme si nekurizovali, ale ani sme nešli na ľudskú dôstojnosť. Ja dodnes nemám v hlave uložené, že by pán Mečiar ma udieral pod pás. Udierali sme sa. Ale myslím si, že ľudskej dôstojnosti pána Mečiara som sa nie že nedotkol, ale som sa o to ani nepokúšal. Povedal som, že má neviem, či špinavé, alebo aké paprče a dodnes ma to trochu mrzí. Ale aj tak si myslím, že to nebolo o ponížení ľudskej dôstojnosti. Bolo to v období, keď zavraždili pána Remiáša. Bolo to v období, keď predtým uniesli syna prezidenta, pána Kovača mladšieho. Čiže, ale aj tak nie som si istý, či to bola ešte tá rovina, za ktorú by ten politik už, alebo línia, za ktorú by nemal ísť. Ale dnes je to o neúcte jedného či druhého. Dnes no je nie to práve preto, že na to voliči počúvajú? To je vlastne tá moja otázka. Či ste pripravení na takýto štýl politiky? Pani redaktorka, nepočúvajú. Koľkože to má dôveru pán Matovič teraz? Koľko? Poviete mi číslo? Číslo vám asi slavy nepoviem. Má o mnoho väčšiu nedôveru ako v čase, keď sa mne darilo najmenej, keď som bol najviac nenávidený. Nefunguje to, pani redaktorka. Ten národ je v zásade vo svojej podstate zdravý, normálny, chce normálne žiť. A keď je oklamaný, je frustrovaný. Nič také dramatické sa oproti tým rokom, keď som bol v politike, ja v tomto slova zmysle nezmenilo. Ono, viete, vždy sa nájde kúzelník, vždy sa nájde človek s charizmou, ktorý dokáže tú charizmu aj využiť, aj zneužiť. Ale ja by som to zase nepredramatizoval. To, čo je dramatické, je nekultúra v politike. A toto je treba zásadným spôsobom odmietnúť. My môžeme mať rozdielný názor na daňovú reformu, môžeme mať rozdielný názor na postavenie obvodného lekára alebo reformu školstva. Môžeme sa povadiť, ale nemalo by to ísť naozaj do urážok, ponižovania a dotýkania sa ľudskej dôstojnosti. Treba začať v kultúre, v tom najširšom slova zmysle. Nemôžeme sa takto správať ako politici, lebo ľudia sa pozerajú. Zle je to nielen na ulici medzi politikom a občanom, ale aj medzi ľuďmi, veď sledujete prieskumy verejnej mienky. Nedôverujeme si sused susedovi, občan občanovi. A to najmä preto,
že politika sa tak zopsula. Že je taká vulgárna a hrubá, ako nebola a zdá nikdy doteraz. Vy potrebujete aj známe tváre, lebo poznateľnosť je kľúčová, najmä keď máme pár mesiacov do volieb. Darmo máte v tým, ako vy hovoríte, silné osobnosti, keď ich ľudia dobre nepoznajú a vy ste vlastne tá jediná tvár, za ktorou môžu ísť. Čiže ešte niekoho predstavíte, kto sa vám k vám pridá, nejaké známe meno? Ľudia, ktorí dnes nie sú veľmi známi, známymi budú. Váš kolega, bývalý, lebo dnes už novinárom nie je, Schwarzbacher, mal televízny debit v jednej súkromnej televíznej stanici a počúvam na ňu samé dobré správy. Po druhé, keď zbierame 10 000 podpisov občanov, ktoré sú potrebné na zaregistrovanie našej strany, tak ja som oslovil aj niekoľko známych ľudí, či sa neidentifikujú s našou politickou stranou vznikajúcou. No prvý mi podpísal podpisový hárok pán Mikloš. Pán Mikloš pomáha mojim kolegom v konzultáciách. Pán Mikloš nám pomáha s programom. Druhý mi podpísal tento tzv. VIP podpisový hárok pán Peter Šťastný. A budú tam ďalší ľudia, keď ho budeme mať zaplnený, ja ho verejnosti predstavím. Veľmi pekní, vážení ľudia to sú. Dôverujú nám. Čiže mali by sme trošku rezignovať na fikciu, že politika je show a je to o celebritách. Politika nie je o celebritách. Politika je o tom, či sa obklopíte odborníkmi, či viete, čo v tej politike chcete zmeniť, chcete dosiahnuť, či máte pokoru do tej miery, že prizvete k stolu tých najlepších. Pani redaktorka, vediem konzultácie so špičkovými lekármi. Slovenské zdravotníctvo nesmie byť témou ministra. Slovenské zdravotníctvo musí byť témou najvyšších štátnych funkcionárov. Áno, tomu úplne rozumiem. Napriek tomu je to aj o tej poznateľnosti. Budú stále viac tí moji kolegovia. Mám nádherných ľudí okolo seba. Krát v priebehu niekoľkých dní sa príďte opäť pozrieť na tlačovú konferenciu. Budeme o týchto veciach hovoriť. Peter Kysela, ktorý je developer stredného rangu, dúfam, že sa neurazí, ktorý je zároveň občiansky aktivista, jeden famózny človek. Alebo pani Janka Ambrošová, ktorá žije vo Veľkom Krtíši, má nádhernú farmu, vyrába najlepšie syry na svete. Zároveň je to šéfkou alebo zástupkyňou dodávateľov elektrickej energie. Spolupracuje s občianskými hnutiami na vyrovnávanie regionálnych rozdielov. Zapamätajte si to meno. Jana Ambrošová. Mnohí už poznajú. Vyjadruje sa. Neviem, či aj pre vás denník neposkytla rozhovor. No a takýchto ľudí okolo seba mám veľa. Budú stále známejší. Ale to, čo je kľúčové, čo vám chcem povedať. Nečakajte, že špičkový primár z urgentu alebo kardiológ, keď ho oslovíte na konzultácie a on sa vám vyleje, vám poskytne penzum nádherných informácií a odporúčaní. Nečakajte, že zajtra vás objíme okolo krku a požiada o prihlášku do politickej strany. Takto to nefunguje. Politika je o tom, že líder strany musí vedieť, čo chce dosiahnuť aj jeho spolubojovníci, spolupracovníci. A potom dokážu naozaj prizvať k stolu to najlepšie z odbornej sféry v tej alebo onej oblasti, čo táto krajina ponúka. Nič iné som nerobil 8 rokov a preto Slovensko vtedy vyzeralo tak, ako vyzeralo. Vy často spomínate Ivana Mikloša, dokonca ste povedali, že on je tou osobou, ktorá je s nami, to je teda váš citát, ale Ivan Mikloš v podstate tvrdí niečo iné, on pred pár dňami v tomto štúdiu povedal, ak je záujem, tak samozrejme veľmi rád poradím stranám, nie len Mikulášovi Dzurindovi, ale aj ďalším stranám, ktoré cítim, že sú blízke z hľadiska programu a hodnot tomu, čomu verím ja. Čiže ono to vyzerá, že nie je s vami, ale je s viacerými. To vôbec nevylučuje môj výrok. Ja nežiarlim, keď má Ivan kapacitu sa porozprávať s inými a ochotu. Ja to len vítam. Je s nami, veľmi tesne je s nami, pán Mikloš. Koľko bude mať vaša strana ľudí, keď sa ju podarí zaregistrovať? Tak na túto otázku vám odpoviem na ustanovujúcom kongrese, ktorý predpokladám, zorganizujeme do troch týždňov po zaregistrovaní strany. Dnes vám môžem povedať len toľko, že v centrále, keď sa schádzame, povedzme teraz každý pondelok, keď okrem iných vecí aj bilancujeme, ako stojíme s hárkami, ale samozrejme konzultujeme už aj niektoré programové otázky, budovanie štruktúr, tak sa nás schádza okolo 25. Ale samostatne sa už začala schádzať bratislavská organizácia. Mal som výborné stretnutie s aktivistami v Prešovskom kraji dnes večer. Niečo podobné absolvujem s aktivistami v Trenčianskom kraji. Čiže pýtate sa ma na vec, ktorá je, by som povedal, v počiatočnom štádiu pomerne dynamického rozvoja. Nechcem hovoriť, či nás je v tejto chvíli
50, 60, 70, 45, lebo ešte formálne ani nemôžeme prihlášky do strany prijímať, ano, až keď pravda. Budeme zaregistrovaní. Ale keď to zhrniem, povedzme, v Prešove som mal na stretnutí v sobotu v čase obeda asi 35 nádherných ľudí v Prešove. Uvidím dnes, ako to bude v Trenčianskom kraji. Takže zatiaľ desiatky ľudí. Na tej poslednej tlačovej konferencii boli len dve ženy. Prečo? No ste vítaná. Doma mám iba ženy. No čo vám mám povedať? Včera sme mali konzultáciu finálnu k našim stanovám, lebo pre registráciu strany potrebujete nielen 10 000 podpisov, ale aj stanovy. No tak som súhlasil s tézou, ktorá je jedna z mojich kolegyň, mladých kolegyň, ktorú navrhla do stanov. A síce, že strana sa usiluje o rovnako početné aj rovnako významové postavenie žien a mužov. S tou vetou sa veľmi dobre ako znášam. No, možno, že na túto otázku by skôr odpovedal sociológ alebo antropológ, prečo sa ženy menej aktivizujú, prečo ich toto bláznivé remeslo nejakým spôsobom priťahuje menej. Ja by som bol nesmierne šťastný, keby tých žien, ktoré sa o politiku zaujímajú, bolo viac. Oslovujem niektoré ženy, u ktorých si myslím, že ten záujem je, len sa ho nejak buď obávajú, alebo rozpakujú prejavy. No tak dúfam, že sa to bude zlepšovať. Predpokladám, že mi meno žiadne nepoviete. Spomeňte si, že našou kandidátkou k svojho času na prezidenta bola pani Vašáriová, mojou premiérkou, a ja som ju do strany doviedol, bola pani Iveta Radičová. Čiže bol by som rád, keby týchto žien v politike bolo mnoho viac. Pán Turín, tak keď sme hovorili o tých rôznych... Moja dcéra mladšia sa rozhodla, zdá sa mi, sa zbláznila do politiky. Keď hovoríme o tých rôznych známych tvárach, ktoré vstupujú do rôznych politických strán, ja sa pýtala, či nejaké oznámite, tak napríklad do Progresívneho Slovenska vstúpil Jaroslav Spišiak. Čo na to hovoríte? Musím. Tak je to otázka. Záleží na vás, či odpoviete. Viete čo, neviem sa k tomu nejakým spôsobom postaviť. Ja ho veľmi osobne ani nepoznám, aj keď fungoval v čase, aj keď som teda funkcionár, čili ja sám. Ťažko sa mi na toto zareaguje. Nechcem hovoriť klišé, je to vec Progresívneho Slovenska. Ja som uveril myšlienke na samom začiatku a vlastne tak som sa ocitol v slovenskej politike, že som sa začal stretávať s mladými ľuďmi, ktorí už dneska možno po 5 rokoch nie sú až taký mladý. Vekový priemer dnes je okolo mňa, bezo mňa 38 rokov. A uveril som, že tadiaľ treba, aby som viedol líniu. Nová energia. Viete, keď je pravdou, že treba sa vyhnúť recidíve, trošku zvulgarizujem tú odpoveď a poviem, že vyhnúť sa Robertovi Ficovi, a na strane druhej, keď je pravdou, že je treba zmeniť politiku, ktorá je dnes bezútešná, tak to dá rozum, že tú zmenu môžu privodiť iba noví ľudia. Pán Spišiak nie je celkom nový človek. Ale zase má výborné skúsenosti. Ale ja sa preto na to pýtam sa trošku aj rozpakuje. Že v rozhovore pre TASR ste spomínali udalosť s Mikulášom Černákom na zjazdovke a vy ste tam povedali, že vtedy na Štrbské pleso prišiel aj pán Spišiak a vás ako premiéra nenavštívil. Ako mám vlastne chápať túto udalosť, ktorú ste popísali? No tak ako ste to, ako som to povedal. Čiže čo naznačujete? No že to je minimálne, alebo bolo nezvyčajné. Že ani nezaklopal na dvere vládnej vily. Po takom incidente nepríjemnom, veľmi čudné to bolo. Lebo pán Spišák je považovaný za policajného prezidenta, ktorý bojoval aj s mafiánmi, čiže táto udalosť... Ja sa ho niekedy na to opýtam možno a možno vám potom poviem. No čo už dneska, čo vám v tejto chvíli na toto viac môžem povedať? Ja som povedal holý fakt, ktorý zopakujem. Možno, keby ste boli ten rozhovor, z ktorého čerpáte, dosledovali do konca, tak som tam povedal niečo také, že Vladimír Palko, vtedy minister vnútra, mi prisľúbil, že raz mi to vysvetlí. No, dosledovala som, viem, že vám to nevysvetlil. No a doteraz mi to nevysvetlil. Čiže môžem si o tom niečo myslieť, nechcem si všetko domýšľať. Len platí to, čo som povedal, veľmi, veľmi, veľmi nezvyčajné. Čudoval som sa ráno, keď mi to ochrankári povedali v Tatrách, že tam spíše, jak bol. Čudujem sa dodnes. Čudujem sa, čo narozprával teraz o drogách, o legalizácii všetkých drog. Ale tak to je jeho vec. Posuňme sa trochu ďalej. Mám to chápať tak, že keď sa zaregistrujete ako strana, tak vy budete predsedom?
Je mi ľúto, že sem tam mám, som nutený povedať, že je treba počkať, lebo o tom rozhodnú len moji kolegovia, rozhodne prvé grémium, ktoré na túto tému zvoláme, ak sa nám ten proces samozrejme završenia, úspešného završenia zberu podpisov zadarí a keď sa zaregistrujeme, všetko má svoj čas. Takže aj vy to beriete tak, že toto je ešte otvorené. Je, všetko je otvorené. Že nie je to automatika. Môžete aspoň potvrdiť to, že budete kandidovať do parlamentu? To, že to nie je automatika, myslím, že som podložil a preukázal pri rokovaniach zo Spolu. Neviem, či ste videli ten dokument, ktorý som podpísal s pánom Miroslavom Kolárom. Ja som navrhol, aby on bol predsedom Modrej koalície. Mne vymysleli takú elegantnú funkciu, že budem nejaký strategický poradca hlavný, či čo, aby som bol pri rozhodovaní. Čiže myslím si, že tam som podal inflagranty dôkaz, že netúžim po predsedníckej stoličke ani po nejakých funkciách. Ale môžete teda potvrdiť to, že budete kandidovať do parlamentu? Pani redaktorka, urobím všetko, čo odo mňa títo nádherní ľudia, ktorí ma obklopili, povedia. Čo si budú želať. Sadneme si, ja mám s nimi nádherný vzťah. Aj roky mi ubudli, keď odkedy sa s nimi stretávam, len vlasy nechcú stmavnúť. Ale ja verím, že tento nádherný vzťah si udržíme. A keď si sadneme a povieme, že teda dali sme ruku na pluh a ideme orať, a my oni povedia, alebo sa uznesú, ja vám potom poviem jedno štátne, to mám stalo sekundu. Ja urobím to, čo bude väčšinovou vôľou. A to štátne tajomstvo je, že keď sme zistili, aký podvod na nás urobil Miroslav Kolár, ja som začal mierne tých mojich kolegov odhovárať, aby sme počkali, že voľby budú aj do Európskeho parlamentu. A že národné voľby budú, dá pán Boh, aj o 4 roky. A zrazu som sa stretol s mohutným odporom. Tak som dal indikatívne hlasovať, kto chce zbierať podpisy. Bol som prevalcovaný. Taká energia je v tých ľuďoch. Tak som im povedal, že keď sa rozbehnú oni, ja sa rozbehnem ako lev. Donesol som veľa podpisov, pani redaktorka. Z Kežmarku, z Prešova, z Lendaku, dneska donesem z Trenčína, lebo oni veľmi chcú. A preto nakoniec urobím to, čo budú chcieť, čomu budú dôverovať, že v tejto chvíli je pre našu stranu, ale najmä pre Slovensko, najlepšie. Po ničom netúžim, nič nevylučujem. Chápem. Strana DSK pred voľbami v roku 2002, ak sa na to spomínate, sa vzdala prospech SDKU. Aj s takouto možnosťou rátate pred týmito voľbami? Nerozmýšľam o tom. Nemám ešte pečiatku z ministerstva vnútra a nepoznám naše preferencie. Ponáhľame sa. Možno ste si všimli, že sa ponáhľame, lebo čas uteká. Nikto nás neodmeral. Nevieme, aké máme, akú bonitu majú tie naše akcie. Takže rozmýšľam v takýchto horizontoch, ako sa ľudovo hovorí o holuboch na streche. Ešte. Tak sa to skúsim opýtať inak. Či spravíte všetko preto, aby opäť historicky neprepadlo najviac hlasov ako v posledných voľbách? No tak teraz som veľmi šťastný, že môžem jednoznačne odpovedať. Dokonca by som povedal, že lepšie by som to nesformuloval. Preto vzniká Modrá. Pani redaktorka, preto vzniká Modrá. Aby nebola recidíva a aby Slovensko malo šancu na novú politiku. Aby sme ho vyťahli z toho marazmu, do ktorého sme sa zase ponorili. Slovensko nesmie byť vnímané v Európskej únii ako krajina s najhorším imidžom. Mám to zopakovať? S najhorším imidžom. O Íroch si myslí 75% Európanov dobre. O Slovákoch 32%. Je toto možné? Viete, keby som nebol zažil, že sa to dá. Ja som sa stal premiérom, keď nezamestnanosť na Slovensku bola 20%. V Rimavskej Sobote 30%, v Trebišove 30%. Stal som sa premiérom, keď o nás hovorili ako o čiernej diere Európy. A zrazu 2006-2007-2008 sme mali hospodársky rast cez 10% a reputáciu ako hrom. Zrazu 2005 tu príde americký prezident s ruským prezidentom, aby sa porozprávali v Bratislave. Ja si to všetko veľmi dobre pamätám. Ja to nemám z knižiek. To sa dá. Len treba chcieť a vedieť. Tak uvidíme, ako to dopadne. Budeme to samozrejme sledovať. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. To bol ex-premiér Mikuláš Dzurinda. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie.